Príjemný dobrý deň. Vítam vás pri nasledujúcom videu, ktoré vás oboznámi so základným používaním programu iTunes. Z vlastnej skúsenosti veľmi dobre viem, že veľa nových používateľov i zariadení má problém hlavne s jeho zvládnutím. Poďme sa teda pozrieť, čo nám iTunes prináša a čo umožňuje. Po správnom zapojení iPhoneu, iPodu, prípadne iPadu do USB portu vášho počítača sa na ľavej ponuke objaví vaše zariadenie. Po kliknutí naň sa dostanete do hlavného menu, kde v ponuke súhrn sú nasledujúce informácie o vašom zariadení. Jeho názov, kapacita, ktorou disponuje a verzia softvéru, v tomto prípade 5.0.1. Ďalšia ponuka nám umožní overiť aktualizácie prostredníctvom internetu alebo obnoviť vaše zariadenie, keď s ním máte nejaké problémy. V ponuke zálohovanie si môžete vybrať z dvoch možností. Buď zo zálohy na iCloud, alebo zálohovať do tohto počítača. Osobne odporúčam zálohovať na iCloud, pretože je to veľa jednoduchšie. Záloha na iCloud prebieha nasledovným spôsobom. Vaše zariadenie sa bude synchronizovať s vzdialenými servermi Apple a pri kúpe ďalšieho zariadenia sa vám po zadaní užívateľského mena a hesla vlastne celý obsah zariadenia prenesie buď do novšej verzie alebo do novšieho zariadenia. Ďalšou v ponuke sú voľby. Umožňujú nám nasledovné veci. Po zaškrtnutí pri pripojení iPhoneu môže sa automaticky otvoriť iTunes. Môžete synchronizovať sa vlastne s iTunesom aj prostredníctvom Wi-Fi. Jedinou podmienkou je pripojenie iTunesu a vášho zariadenia k rovnakej Wi-Fi sieti. Taktiež je potrebné aj povoliť synchronizáciu cez Wi-Fi v iTunese aj vo vašom zariadení. V ponuke synchronizovať pouze vybrané skladby a videá si môžete vlastne synchronizovať iba obsah, ktorý vy chcete, čiže sa dá vybrať z viacerých možností. Uprednostniť videá vo štandardnom rozlíšení, alebo si môžete previesť skladby s vyššou frekvenciou na 128 kbit za sekundu AAC zvukový kodek, ktorý vám umožní šetriť pamäť. Taktiež, ako bolo spomenuté, s hudbou si môžete vybrať hudbu a video manuálne. V ponuke informácie sa nám objavia položky, ktoré pri zaškrtnutí zálohovania na iCloud sa neoplatí ani objasňovať, keďže sa jedná iba o základné kroky s iTunesom. V položke aplikácie a zaškrtnutí synchronizovať aplikácie si zvolíte možnosť, prostredníctvom ktorej sa zálohujú aplikácie, ktoré si nakúpite, prípadne aj voľne stiahnete z App Store do vášho počítača. A za zmienku stojí hlavne ponuka aplikácií v dolnom riadku, kde si po výbere napríklad AV Playera môžete z vášho počítača stiahnuť videá, rôzne dokumenty a následne v tom programe v iPhone prehrať. V položke zvuky si môžeme synchronizovať zvonenia, ktoré si zakúpime v iTunes Store. V položke synchronizovať hudbu si zosynchronizujeme hudbu, ktorú si taktiež zakúpime z iTunes Store, alebo si ju môžeme preniesť do svojho počítača nasledovným spôsobom. Najjednoduchší prenos hudby do vášho iTunesu je prostredníctvom drag and drop metódou, čiže jednoducho si vyberiete súbor, prípadne celú zložku, kde máte uložený nejaký hudobný album a len takto jednoducho pretiahnete do knihovny. Pokiaľ sa jedná o hudobný súbor, automaticky sa vloží do vašej hudobnej knihovny. V položke synchronizovať filmy môžeme synchronizovať filmy, ktoré sú dostupné v iTunes Store, prípadne sú vo formáte MOV, čiže sa dajú prehrať cez QuickTime.
TV programy, synchronizujeme si TV programy, ktoré si stiahneme zase cez iTunes Store. Knihy, tu si môžeme synchronizovať taktiež knihy, ktoré sa kupujú cez iTunes Store, prípadne aplikáciu iBooks. Za zmienku stojí položka fotografie. Veľa nováčikov nevie, ako si preniesť fotografie zo starého mobilného telefónu, prípadne rôzne obrázky na tapetu. Robí sa to nasledovným spôsobom. Zaškrtneme položku synchronizovať fotografie zo zdroja a v ponuke vyberieme vybrať zložku. Dopredu si ale vytvoríme nový priečinok, kde chceme, ktorý budeme vlastne synchronizovať a doň prenesieme všetky fotografie, prípadne obrázky, ktoré chceme mať v našom iPode, iPhone alebo iPade. Vyberieme si zložku, kde sme si to všetko nakopírovali, potvrdíme všechny zložky a keď už máme všetko toto nastavené, sme pripravení synchronizovať. Kliknutím v pravom dolnom rohu potvrdíme synchronizáciu. Následne sa nám objaví status, ktorý nás informuje o priebehu aktualizácie. Pri prvej synchronizácii bude trvanie oveľa dlhšie, keďže sa budú synchronizovať hudobné súbory, fotografie, prípadne aplikácie. Takže to by bolo zo základov používania programu iTunes asi všetko. V prípade ďalších otázok nás informujte na našom fóre na LSAčku v komentároch pod týmto článkom. Ďakujem za pozornosť.